Ahojte, dnes to bude trošku iné, pretože konečne rozbalujeme niečo, na čo sme sa fakt brutálne tešili. Poďme sa pozrieť, čo všetko sa ukrýva v tejto krabici. Ako prvé, tu máme samostatný obal na lodičku a teraz nejaké príslušenstvo, ktoré potrebujeme, aby fungovala lodička. Sú to nejaké nabíjačky, batérie, jednoducho všetko, čo potrebujeme, aby sme mohli vyraziť rovno na vodu. No, tu sa už presúvame k samostatnému ovládaču, ktorý je veľký, vyzerá úžasne a fakt sa teším na to, ako to bude celé fungovať. Tu už ovládač zapíname, displej naskakuje a všetko vyzerá prehľadne a hlavne poriadne. No a teraz prichádza to, na čo ste čakali. Konečne vám môžem ukázať samotnú lodičku. Toto je Starbite Boat K3 a pozrite sa na ňu. Toto nie je žiadna malá hračka. K3 je katamaranová závažacia loďka, takže má dve samostatné plaváky, vďaka čomu je na vode stabilná a má veľmi dobré jazdné vlastnosti. A toto je len prvý pohľad. Čo všetko dokáže, ako funguje GPS sonar, závažanie a hlavne ako sa bude správať priamo na vode, to už vám ukážeme v ďalších videách. Takže Starbite Boat K3, vítaj v našej výbave.